Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa a toto bude veľmi krátke video, len si ukážeme, že jak je Simple Edit OP. Hej, a to proste iba spamujete a ide vám to strašne rýchlo. Wow. To je brutálne rýchle. Toto by som nedal ani za... Hlavne do minúty by som to možno dal. Ale Simple Edit je veľmi... Ale aj tak mi nepoužívam. Prepáčte, že to rozdielne nešlo video, ale nemám moc času. Takže sa ospravedlňujem. A toto je ale fakt narýchlo. Toto je len také 3-minútkové video, také. Iba som vám chcel ukázať, jak je Simple Edit moc OP. A môžeme si to postaviť aj do toho. A dať to bez Simple Editu. Môžem to dať bez Simple Editu. No, áno. Teraz to dám bez Simple Editu. Môžete mi schválne odstopovať, že koľko to bude, a idem na to. To nie. No, bolo to rýchlejšie podľa mňa. Ne, to mi takto nevyšlo. No, ja už nemám čas, takže uvidíme sa na budúce ľudia. Takže, ahoj.